Top 3 potraviny, ktoré spomaľujú starnutie pleti. Vrásky, ochabnutie, zápaly a mdlá farba tváre nie sú len o veku. Často je to výsledok oxidačného stresu a chronického zápalu. A hlavná ochrana je výživa bohatá na antioxidanty a zdravé tuky. Tretie miesto je tučná ryba, napríklad makrela, losos alebo sardinka. Omega-3 pomáha znižovať zápal a podporuje pleť zvnútra, najmä keď je prítomná suchosť a strata pevnosti. Druhé je horká čokoláda s vysokým obsahom kakaa. Je bohatá na rastlinné zlúčeniny, ktoré podporujú cievy a pomáhajú pleti lepšie zvládať stres. Prvé miesto sú bobule, najmä čučoriedky. Obsahujú veľa antioxidantov, ktoré pomáhajú chrániť bunky a udržiavať rovnomerný tón pleti. No je tu dôležitý moment. Antioxidanty chránia, ale za hustotu a pružnosť pleti vo veľkej miere zodpovedá kolagén. S vekom ho telo tvorí menej a samotná strava už nie vždy pokrie potrebu úplne. Preto k správnemu jedálničku môžete pridať kvalitný kolagén. My v centre Bolotova používame špeciálnu receptúru hydrolizát morského kolagénu so zinkom a meďou. Je to komplex, ktorý pomáha podporovať pleť, kĺby a väzy zvnútra. Napíšte do komentára slovo kolagén a ja vám bezplatne pošlem všetky informácie o tom, ako urobiť užívanie kolagénu niekoľkonásobne účinnejšie do súkromných správ.